Takže nachádzame sa na Bezovci. Zostáva ako vždy a ideme na ideme na hrad Tematín. Ja mám práva na čo len chceš. Devčence nám povedali dnes, že je to bez alkoholu, ale naša cestová kancelária si na všetko dáva pozor, lebo človek nikdy nevie, takže bude, bude kontrola. Áno, videl som. Aha, kukláčky. To sú tie z prvých troch častí. Nie, jaký? Kdo? Jak kdo? Prosím vás, my sa nepoznáme, chodte si tam niekde vo vode. Toto je tá, čo sa týka akože zostatkový a bez penes. A Simonečka je naša, tá je dobrá, tá je dobrá, tá sa slušne chová. No, vidíte tie oči? Poznávate ich? Jasné to. Ty nemáš rukavice touchpad? Ja ich mám doma, no. Ja mám, aha. Lukáš má, pozri. Si mi postojme tu. Rukavice touchpad. No, tak poď. Poď sem, áno. Však je ty tam chod. Počkaj, akože sa môžem. Takže a ideme tadiaľ. Krásne počasie, sneží nám, máme snežík, taká pekná zima, typická, zimná. To je naša značka. Je to človek, ak opatrne stúpa. Aha, to je menej lepšie. Čo? To zasurfujem. Ty si mohla aj tie líšky zobrať, pozri. Ale že je tu krásne. Je to super. Strašne si to užívam. Áno, pekné tu je, tak snežkovo. Nepáči, že furt ideme dole kopcom. Tak zimne. Ináč, že nasad ideme... To nebude... Nebude sa to páčiť, chýpeme nasad. Máme ísť po modrej? Určite, inak tu, inak šia tu není. A keď idem po bielej, vadí to? A strašne tu krásne. Pekne. Cítim sa tak nabudená. Či... Užívam úplne. Krása. Všetko biele. No, vykecávať sa budeme v cieli. Nejaké takéto oné prestávky. Dievčence sa dohodli, že budú počas natáčania ticho. Takže tu môžete vidieť iba nejaké úsmevy, úškleby. Na silu to zadržujú, kúkajú sa na seba. No, už to ide. No. Dneska sú bezalkoholové. Údajne, ale nechcú dať ovonať trémosky s čajom. Nedám ani bohovi. No. Daj sa, natoč si to, čo si si obul na turistiku. To si to trhá vzadu ináč. Keď už nás robíš. Tak to trhá vzadu. No. To už na sa... druhej. To, sa ti to už je dávno, to je nič, to tomu nevadí. Musíme nájsť tam, modrá, tam je. Tam a hneď na žltej tyčke je modrá. No čo je? Čo stojím?
pekne pod nohami vazga sneh. To som ešte tento rok asi aj nezažil, tak... Že? Vazganie snehu. Dobre, takže tu máme značku, mali by sme ísť po tejto ceste. Je hmla, všade sneží, takže nevidíme, kde máme hrad, ako ďaleko ešte. No. Takže zrúcali na hradu Tematín je 25 minút. A nachádzame sa na nejakom mieste pod Javorčíkom a 578 metrov nad morom. Tu máme ešte nejakú informačnú osídlenie pánstva Tematín. Nie. Ale ja mám aspoň do lesa obuv a oblečenie. Zuzičku ľúbime. No, kto by mne to je naša nemilo? Púčka. Kam na to? Kde ja to přijedu? K tomu? Myslím, že tam bude vás dosť toho nastrihať, nie? Aby ti tam dačo ostalo. Takže pri hrade si dáme 5 minútovku ticha. To vás tvoj hrad je. Otočíme hrad. Prestávame ho tihličku po tihličke. Jak potočíme? On sa dotočiť? Myslím si, že pôjdeme teraz už tých 25 minút do kopca asi. Povedal si, že po hrebení pôjdeme. No sa sme išli doteraz, si mala jakú light cestu. 25 minút a sme tam. Ja mám zimné topánky, ja ti dám tenisky hneď. Čo by som mal tenisky, to sú normálne originál z Deichmannu zimné boty. To je originál z Deichmannu. A ty máš tie gumaky odkiaľ? No pochvál sa. To nie sú gumaky, hej, to sa snehule, zateplené, z Decathlonu, vieš? Sa špecializujú na športy a tak. Stáli? Stáli. 5? 8? 3 minúty strachu. 13. No, prosím, a sme doma. No, poďte za nami, prosím vás. Poďte vás, že po rovine. Cestom na... Akože nám to nevadí, hejže? Však stojíte na rovine, hej? Hejže. Teraz stojíte na rovine, no... Ale tak si povedal, že hentak ideme. Tak ideme doľava teraz, poprosíme, neodvávame cestovnej kancelárie. Aha, nenávrat. Zlata. No, a dodržujeme pokyny, CK, áno? No. Áno, pán náš stvoriteľ tejto CK. Takže, ideme sem doľava. Zatiahni si tie tenisky. Pretože... Jak zatiahni si tenisky? O moje tenisky sa nestarajte, ani jedenkrát som nemal z tvojej styky otlak. Nie. Neviem, kto tu mal otlaky minule. Aj pre minule. Ale nemám pre vás, som aj vám zobrala. Poďte si zasýpať trošku. Zasýpte si huby. Zobkajte si, decka. Tak, máme magnézium 400 mg. Samozrejme, vysypeme do pusky, predihneme. Na výkon. Sáčky zobereme domov a čo ich budeme? Budeme ich recyklovať, lebo my v prírode fandíme. My sme deti kvetov, kúpavy. Amen. Pomiatla sa trošku, no. Aspoň takto dneska. No, si to mi hýje. Áno, takže toto je zase jedno z tých divadiel. Ako si štangajú s magnéziom. Áno, ja som vám to predchádzajúcom stupe vysvetlil, ako to je. To ti tak budú všetci veriť. Všetko, takže... Nejaké takéto štanganie aj magnéziom, akože. Áno. Nech si myslí, čo chce. Presne. Tak nazdraví všech kozenek. A nedám ti ničoho čuchnúť, nech ťa aj šlak trafí, aby si vedel, kde je pravda. Ja viem, kde je pravda. A Zuzi, si v Českej republike? Ja? Ja hej. Neviem, ja tu len tak postávam. A na Slovensku tiež? Počkaj. Nie, oni čo tam má, nie SK. No, Pali, to je popredu. Ono, že inde. Postavme sa k sebe. Postavme sa k sebe. Tak sa tak daj ty, aby sme si selfie. Som dobré? Veľmi dobré. Počkaj, čo vám troška porobol mi s pohybom. Čo to si dám dole? No sme? Sme. Počkaj. Jaj! No už do. A teraz ksichty všetci. Dome teraz grimasu.
3, 4. No, kde? Dnes. Čo, točú Miščo? Si natoč svoje denisky. Ty deniska. Slimák, ktorý ukazuje smer. Záhadné keuchy z snehu. Budú by veriť, že som to vycikala ja? Áno, že si sadla, napichla si sa na kolík a roztočili sme ťa. Zahlažovacia zúba. Budeš na chvíli polievať záhradku. Dostaneš vždycky jajčinu a papejku. A kolík? Čokolík. Čo za vlažovanie to kus? Čo napichnú to na kolíku, povedal. Áno, napichneme ju na kolík, jasné. Takže šlapeme. Ďalej. Po menšej pauzičke. Ale tu snehu. Mali sme si zobrať tú lyžicu. V Bojniciach sme boli napríklad. Ježiš, to nebol v Bojniciach. Čo? Doznáte sa, je to Jožo. A vidíte tie stromy? Áno. Jožo. Riaditeľ CK. Urobíme, že je veľký, hej? Tak Zuzka... Ja by som vám ukázala, ale nemám tu ja internet. Vypni to teraz. Počkaj. Zuzka si chce pamätať? A už môžem ísť? Veci, ktoré ju zaujímajú. Si na hrade? Je, ale nevie, čo ju zaujíma. Tam spadne celý. Držaj, daj si dole tú guličku vrchnú. No to tam je len položené. Znamená, že spadne. No. No mu amputovala hlavu. Ani. Ešte keď ho trikrát padne, tak hlava bude väčšia, jak spodná guľa. To bude dávno syndrom. A bude sprosté, keď mu toto dáme ako... Čo? Robíme mu oči! Veľké a malé? Tak iba jedno oko mu urobí. Kiklop. To majú na renováciu hradu, hej? Pre ich spevok. To je sova! To je sova! Ona má plochú hlavu. Bože, úžasný je. Dávame ho tu. Snowman. Snowman, čau, no. Čau, Jože. Joži, čau. Máte peniaze? Čo, príroda? Chceš, aby ho ukradli? To meď o to, ale príroda? Nie, prosím to príroda, však to meď. Neviem, či to je vidieť. Tam je už hrad. Takže keďže nie do správach vidíte nejaké správy, že niekto odsudzil spod hradu, tie Martin tehli, takže... Zubí rád na základy bude, čo? Môžeme poskytnúť autentické zábery. Poďte mi sem tretiu oprieť. No prihodíme, čo by nie, ešte jej. Na dva to držím. Oprieš to, nech to je vidno, že to je tehlo. Ježišmarja, to je komplikované. Tu nám ide o čo teraz? Že mám tehličky na bruchu. Tehličky na bruchu, že má. Iba tej? No nenechávaj ich tu, však si ich zober so sebou. Aaaaaa! Ježišku na krížku! Mária Brehy! Topolčany Piešťany. Moja Nike bunda. Ja jo, vlastne vy to v Topolecké neviete, čo Nike, čo mi ten humanik dá ich. Ja ju nekde. Tak si ide svoj svet. Je tu križovatka, neviem kade. Či tade, alebo tade. Takže sme tu. Ešte musíme nájsť, neviem, kde sa tam vchádza. Kde je vstup?
Ale ten vstup do hradu, tadiaľto. Pekne označené. Nejaká vizualizácia. Takže už sa nachádzame vnútri v hrade. To je nejaké ako keby vstupné nádvoje. Alebo dačo také. Tu je vlastne nejaké občianske združenie Tematín, ktoré hrad dáva pomaly do poriadku. Snažia sa ho trošku udržať, aby sa úplne nerozsýpal celý. Tu môžete vidieť rôzne obrázky z rôznych rokov. Napríklad 2008-2014. Z roku 2015. To je vlastne vežová časť Severného paláca, kde už je spravený aj strop. Vstupuje cez takýto most. Tu tam je jeho? Ja som začal fotiť sám. Bolo vidno tú bránu. Že chceš tam aj jeho? To čo bolo? Zuzana, daj si do ejci tú onu. Veľmi pekná, že? Čo dáš? Môžem vás obodkovať. Čo? No, obodkovať. Ale ma tam aj Palina, nevadí vám. Palina, poď sem. Poď Palina, jak si tak, alebo pozbíš. Podbíš. On pôsobí tak zdravo, že? Poď teraz ty s nimi. Či bojíš sa? Bojím sa. Poď s nami. A tu sú nejakí ľudia, lebo boli tu už stovy pred nami. Ale nie, tam boli. Čo tam bolo? Duch? Kofír. Duch? Smeti? Je to náš kamoš. No. Už stojíme. Ja, my sa fotíme. My sa fotíme. Fotíme sa s úsmevom. Emmental. Čaj. Lipový. Taká Taťo Budka. Taťo Budka. To je bomba. No dobre, poďme ďalej. Je dobrá. Ja som tu stužku videla lietať cez to okienko. Takže už sme dnu v hrade. Akože. Sú tu ľudia, hej. Dobrej. Dobrú túru sme si dali, že? No. Takáto biela, to je no. A obyvačka stále. To by sa tu dalo spraviť, že? No. Sa to celé konzervuje. Bola tabula, mali ste si prečítať. To je ako si prichystaný, cestová kancelária. CK? Škoda, že ne... Cítiš to? Ja niečo cítim! A ja domovinu, čistú. Keď to fúka odtiaľ od vás, hej. Niečo som zacítil.
Čistú domovinu. Čistú domovinu. Jaké prchavé látky som zacítil. Čistú domovinu. Ahoj, Zuzička, no ahoj. Ukáž mi to. A ste odhalené. Pošti čaj. Až je prhltla. Čo tam je? Ja to chcem čuchnúť. Ja to chcem čuchnúť. Vy ste nás chceli oklamať. Takže voniam, to je to čistá domovina. Není. Potvrdenie ešte jedného. Áno, je. Ja to chcem čuchnúť. Nie. Čiže šíbe? Vy už necítite, vy ste to vypili. Čistá domovina. Čistá, prisahám vám všetkým, že to je čistá domovina. A tebe na tomto výlete o čo ide? Odhaliť. O čo? Ty tam niečo cítiš? Ti hrabe? A vám o čo ide, keď klamete takto? Tuto cítiš, akože tam necítiš umelý pohár, keď ovonáš. Nič tam není cítiť, lebo tam však tam nemôže. Bola káva na... Domovina! Volala som... A ešte to vyplachovala so snehom! Však to bolo od toho stolu, ti hova do... Pozrite sa, už sú agresívne. Poďte do môjho pejbytku skromného. Chcem sa vyzúvať? Áno, poprosím. Ježiš, tu natáčky sa mne... No. Wow. Takže tu si dáme papať. Super. No. To je kuchyňa. Kuchyňa. To si starý postavajme a spíme tu niekedy. No. Tam je záchod? Hej. A hej, to je pôvodná omietka. Stolik, že? Aska? Aska. To bol ten Dajkman, neskočil si si do Aska. Tu bol komín asi. Hej. Tu bol komín, určite. Takže ideme si dať obed. Aha, čo našiel. A to je drevo, nie? Je to kosť. To je kosť. Taká zvieracia kosť. Ty prďo. No. Kosti. Aké veľké kosti. Není to zakázané, je to zakázané byť? Nie, však je to otvorené. Dobre, ja len, že keď to zverejním. Toto bolo aj kuchyňa, lebo hen tam bolo vidieť aj komín, že? Tak takýto bufet máme. Už sme niečo pojedli. Sú nejaké koláče, pre mňa nie. Ty si to nenatočila, že? Čo? Bezlepkové keksičky máme. Sladkosti. Mali sme šnicle a zapečené nejaké chleby sa klobáskou a žemle. S domácou údenou klobáskou, áno. Musím to podotknúť, lebo padli si potepí na to. Sama udila. Pijú posledný čaj. Akože. Prečo kašle z toho čaju? Aké u tyťa? Lebo som mala ešte v puste papadne. Papadne si mala jaj. Pohľad. Výborný čaj. Ježišku, na kryšku, jak je tu pekne. Zheze. Musím zavolať mamičke, že mi dobre nasušila tie budinky. Mm-hmm. Som na ňu hrdá. Tu metu tam je cítiť. Tu metu tam je hlavne cítiť, no. No a prečo dále natáčaš, že pije čaj? Lebo on pije obyčajný čaj. Aj mi a dosť. Tu je kamufláž. Žiadna. Tam si to čúchal, ale nič tam neočúchal. Ja som tam čúchal. Neočúchal si nič. Očúchal. Načúchali sme, obidvaja sme to načúchali. Takže sme najedení, sme si pokecali, zohejali sme sa. Zase by sa vysíkala. No a ideme pomaličky naspäť na Bezovec, na lyžiarske stredisko. Najdem sa to tiež tu.
A... za múrikom, ja si to poďme sa ešte. Tak vy sa idete, my sa ešte ideme kúknuť tu hore. No. Budeme na vás pozerať z výšky. Budeme na vás mysleť. No. Tak hada majú poriadne postavené to leštenie. Ideme po lešení, niekam stúpame. Tu sú nejaké dve. Aj sú tie ístupné. A je tu takáto miestnosť. Úplne že super. To je vlastne v tej veži pod touto vežou, niekde sme sa teraz sme niekde jedli. Je tu spravená stajka. Sme aj nevedeli, že tu niečo také je. Náhodne. No a tu sme mohli aj jesť. Tu je stôl lavičky. Je zadebnené okno veľké. Sa nejaká rada by aj závači. Čo to je? Čo tu je napísané? To na ní po naši, že? Jaj. 2019. My sme boli v kuchyni. Prečo sme neboli tu? Dovedel, my to objavili teraz. Wow. No čo by sme si pozadali, kde mohli stať? Ježiš, aby sme sa pekne spolu pomodli, to by bol krásne. Dovedz, tu bolo, aké oblúky sú tu. Aha. Jak to bolo? To bolo asi múr, alebo ja neviem, čo to bolo. Na múr asi nie. Múr na reku. Ťažko povedať, čo tam bolo. Čo tam je napísané na tej klade? Mena, a je tam dátum. Asi čo tu on je, tí dobrovoľníci. Ďalší ľudia sú tu. No nebolo by nám tu tak, že hej, že? Tak, tak oné, tak vieme na budúce, keď sem pôjdeme, že tu máme aj... Budeme stolovať. Stôl. Môžeme, bude koberce. Zaistite za sebou, prosím vás. Áno. Dve zavrieť a zaistiť na hačik. Čo je? Jožo? Jožo, naši máme. No, hejže došiel. Tonko. No, daj, môžeme ísť na kávu. Tonko, ale... Tona, poď ich poďobať. Ale bože, to Jožo máme naštiť. Poveri, prievri, vyriť do dverí. Čo robí? Tak mám to zaistiť, mi povedal. No, to... Mám stuhnuté ruky, Luky, no vieš, tak mi to nešlo. Ja by som ti pomohol. No po jednom zoskakujem. Pomaly, padací most je dolu. To je lopate, že? Mi len dobre odepkalo kakáčia na tom. Ježo, máme rášť. Tam sme my jedli. Pani domáca ide. Oni to tu tak pristávali a už im nevyšlo na eskalátory. Tak... Pani domáca žije v kamennej bude. Jožo, čo robí vnútri? Jožko, posaj na kávu. Hostia idú. A slúbil si schody pozametať. A vy kam idete, pani domáca? Do jednoty. Ďaleko máte? Sú aké dielce veľké kamenné. A to je aj to na tých heožných stenách, to je. Toť. Čo tam je? Čiže také veľké kamenné dielce, ako tu sú na zemi. Kúra, to je na tých heožných, oných. Oh.
cesty. Je tam vchod? Ja sa to bojím. No ešte, aby som potom to šoferovala. Čaká, čaká. A čo dáme prvé pivo? Máme to tu dôkazné už teraz. Smedná som. No tak pivo. Celý deň sme nemohli, tak teraz dobiehame. Jasné, takéto odžuby. Tesnačka, vonia. Dobre, uchuť. Je ti lepšie na duši? Ty to chutí lepšie, ak cez leto. A dobré je, že? Mhm. Není vôbec bublinkové. Ach, chvála Bohu. Tak. Pomalo otočené. Dobre, ja odzaj. Ja to fakt zistila dneska, že mám jedno oko menšie. Na čom, na fotke? Pozri, no že kúkaj. No. Ja to aspoň o sebe viem už koľko rokov. To je taký blbý uhol. Ukáž? A ja mi potom môžem ešte raz. Ty máš syndrom? Však ty by si vlastne mala byť invalidný. Na oko. Počúvaj, ty si nevšimaj, ak ja mám vždycky jedno oko prihondené. Prihondené. To v hlave máš väčšie. Či ma nejaká mŕtvica už neprešla niekde. Nepadá ti viečko? To je kúsek botoxu. Ježiš. Nemáš ty tu permanentní alergii? No a tuto je to úplne vidno. Ale že to mám ja, tak spôr to si to niekto nie, ale... No. Dobre. Jo, no. Bože, že ma bránica boli. Bránica? Toto je pekná fotka. Nebám sa. Je od teraz. Môžem poprosiť jednoho dobový make-up? Prosím, prosím vás. Vráťte ju do tej chaty. Že by sme aj my nedrizli. A máš dobré tagačky? Tegačky? Tegečky? Tak toto dopadá, keď sa nepije. Pomoc! A to všetko má lyže. Čo ty na tých teniskách tu brzdíš? Ďakujem vám, že ste mne vyzvedli. Akože čo? Že ste sa rehnili, ja neviem na čo. Na tebe. Tuto chatku vlastniť, že? Akorát idem hovoriť, že toto... Aká to by mi stačila, to by sa troška udelalo. Tady by sme to nejak prodelali. Si stavili a chovali by sme zajíce, nebo to. Ale kde je ty? Počkaj, zvíhaj, ide auto, ide auto, ide auto. No idú dole po sačkovú polievku. Pani zlata. Ja by som... Ja budem potrebovať sumu výsledkov, kilometrov, krokov. Som ochotná. Ranky, roky, roky.
10,2 km. 10,2 km máme suma výsledku a 15 200 krokov sme si dali dnes. Slabota. Takže ideme dolu. Dievčence čakala, si idú dať túto trošku. Čo si čakala? Viacej. A čo sa ti nelúbilo? Vieš čo, si žiadny stupak, žiadny strmak. Ako... Vieš, ja už som naučená na iné. Ja teraz lyžujem, športujem, ako mne to príde proste nuda. Povedz to doktorovi, no, že ako doktor, ty športuješ, ako tu estikuješ. Ja to ani nemôžem povedať doktorovi, však on nebude na mňa hrdý. To mi stane to fakt? Hej. Hejže? Hejže. Zara, čo ty na to hovoríš? Simonka, zabrzdím ťa vlastným telom. Čo viac si môžeš priehať? Ja! Také momentky. No, dievčence, áno. Tak. A jak sa istia? Tak, dáme si jednu vlnu. Aha, tak to je. Raz, dva, tri. Ča, ča, ča. Neviem, čo to bolo, to bola čača. Kde máme tú lopatu? No, chodte zohriať, ja auto mi hneď príde. Lodičky. To máš tak, to sa ti opäť kudosí. Vidíš, v sandálkach na hore. Tie sandálky, no. Už sa teraz obi dve žijem na chyba. A bez priepy. Zuzka si chce ešte vypiť. Nie. Skipa, a tu vám nalejú. To my vieme, ale my chceme na skipa spodrieť. Tu nemajú skipaci, tu majú cvakátka ešte asi. No tak to je jedno. Nie, jak je pokladňa. Dali doteraz. To je hudba. Na rozdiel od tamtej hore. Majú hajúce čokoládu. Áno? Hej. Nebeám sa, lebo si to vyleješ. Takéto panáky dva, hej. Není tam voda. My máme čokoládku teplú. No, už. Aha, a teraz toto? Toto? No, stlač. A stlač znova. Ó, drž. Takže dnešný adventure zážitkový deň máme za sebou. Najlepší, čo sme kedy zatiaľ mali. Krásny. Ideme pomaly k autu a pobejeme sa domov. Počkaj, my máme auto tu, alebo ešte nižšie? Ešte nižšie, hej? Hej, dole si mala auto, veď som ti ho teraz ukazovala. No dobre, čo si mi ti ukazovala, však ty ho nemáš.